A teraz ruku na srdce, priznajte sa, koľko legend o Košiciach poznáte, že by len túto o Žobrákovi, prípadne ešte, ak by som zatlačil na vás, tak tu o opitej žene alebo o dutom kameni v dome svätej Alžbety? My vám ich povieme počas hodinovej júnovej potulky mestom vyše 20. A ešte ďalšie nájdete v najnovšej knihe z radu Potulky mestom Košice, Košické povesti. Začíname, ako zvyčajne, pred štátnou vedeckou knižnicou a ponúkame vám až 13 turnusov. Viac nájdete na www.potulka.sk.